Čaute ľudia, vítajte v novom videu. Dneska budem reagovať na mojho kamaráta Paťoksa video, jak on hrá futbalové hry. Tak poďme na to. Jo, ja vás zdravím v dnešnom videu, kde ste odhlasovali Roblox, kde budeme hrať nejaké futbalové hry. Tak poďme na to. Takže prvá hra bude Super League Soccer. Poprosím strich. OK, takže my sa už nachádzame v lobičku v tejto hre a prečo nemám vlasy? Veď, jak v reálnom živote. Ja tam chcem môj tung sahur head. No, tung sahur. Ach jaj. No, takže hneď sa nám tu začína play. Ja si dám asi Brazíl a pôjdem asi na hrod. No, nechcete vidieť moje skilly tuto, lebo ja som tejto hre raz som ju hral s kamarátom, ale nie, ja nie som v tomto dobrý, takže sa nečudujte, ale v bráni nie som dobrý. Takže uvidíte teraz moju hru, ako hrám toto a to ste nechceli vidieť. Páni, no dobre, hneď som získal loptu. Poď, utekaj, poď. A poď, a gól, dávaj gól! Áno, na gól! To je ono. Áno, Paťo. Toto je ono proste. To bude proste nový Ronaldo. Paťoks. Hup. Ja som nový Cristiano Ronaldo, ale ja vám hovorím, že ono sa to začne zhoršovať. No pane Bože, to čo som predviedol. Poď, obráň ho, packo, no do riti. Jedna zrovnané. To budeme veľa roboty. Ešte to nejak zachrániť, aby sme vyhrali. No poď. Dozadu. Do riti nie. No. Fúha. Tak to riadne pokašľali. Tu si vyserám, ja som tak stratil od toho, moji spoluhráči to ešte neobraňovali. No tak toto musíme rýchlo napraviť. No poďme. Ja to nebudem ideš, však tam je brána. Skúsim to sám nejak. Tak. Poď, utekaj. Čo? Čo? Ja viem, že bol za mnou, ale ja som vôbec nevidel na obrazovke, jak mám ho šmiknúť, on má podľa mňa nejaké heky. Pozrite, jak chodí. A zase... WTF? What? To jak? Teraz ja ho šmikním, aha. To je asi tak skill issue. No a tak to sa asi nepodarilo, akože vôbec. Poď, ideme. No. Áno, nie. Ja som to chcel skúsiť z polky, ale poď teraz dáme gól. Áno, Paťo! 2-2 zrovnané. To si myslím, že je 2-2. No poď. Mužový pán. Dal gól. Nový Ronaldo. No poďme, výborne som si to zobral. A poďme ešte to otočiť, 2-2 to je, áno. To je. To jak cez mňa neprešiel. Jak cez mňa mohol takto prejsť, však som ho šmykol. Čo je? No poďme. To sa odpojil. Heker. No poď. Musím byť čo sa... Jaj. Nestane. To si vysradu, poď ešte. Neho sa vrátil tento heker. No. A zase som ho nemohol obrať. To čo je? Prečo sa tak divne pohyboval? WTF? To bolo divné. No to... To kam bolo? No ešte sa majú loptu. Poď. Mám ju. Hej! Čože? To si robíš akože už fakt srandu. No poďme.
prihraj to sem. Nemôže tento získať. Tak kam idem? Nie, ja som tam nechcel ísť. Poď. Nemáme staminu. Ježiš, to musí byť hrozné hrať na mobile, alebo na tablete, či jak to on hrá. Fúha. Musíme, poď, teraz to máš, Facko, poď. Nie. Ty má tu nejaký capek. Modu. Ja som vám hovoril, môj skily tejto hre nie sú dobré, akože vôbec nie sú moje skily. Tejto hre dobré, ale OK. No poď, ešte budeš písať môj? LOL surprise alebo čo? Áno, náš brankár, super. Čo teraz som povedal? Super na brankára. Dobre. No tak, áno, a to prihraj mi to. Prihraj mi to. To je ten, nie. Toto nie je možné. 32. A my ideme. Rage quit. No dobre, som vedavý, čo ide hrať teraz. Si skúsiť ďalšiu hru. No takže ako to bude hra? Aha, tak môže to byť tento touch football. Yes! No Tak to poďme na som to, vedavý. že touch football zapíname. A poďme. No, opäť máme voice chat. Čo? OK. No poviem sem, že ešte nie, lebo tam je tento prohráč, ja nemám rád, keď hrám proti nejakým prohráčom, to je proste najhoršie, oni tam majú hacky a proste všetko tak. Čo by mali mať hacky? No poďme sem. Tunisko a Austrália. Čo je za semifinálovú dvojcu? Rank 13. Túto hru som hrával, ale tak, no, ešte si ich mutnem, aby som ich nepočul pre istotu. A poď. Áno. No, aby si nepočul plakať. Gól, výborne. Mohol mi to nahrať, ale... OK, nechod. Nahral by ti a vieme, kam by to išlo. No nie, nechal len asi o strelu, takže... OK. Poď, ja viem, nejak tu toho brania, ale teraz je pred ránu. A poď, kopni tam ten gól. Extra time, poď. Nie. Skoro to bolo. No poď. Nie. Nemôžu nám dať gól v extra time. Nemôžu. No, nie. OK, zatiaľ napínavý extra time. Nie, Ježiši Maria, to čo som spravil? No, Pane Bože. Joj. No tak, Pane Bože. Poď. Strel to tam, poď Capek, strel to. Ty idiot, prečo to zablokoval, ten týpek? No. To tam, prosím, strel to tam, gól! 4-3, na. Dobre. OK. No tak. OK, koniec. Tunisko, Austrália. 3-4 pre nás. No ja som hral 20 sekúnd alebo koľko. To nevadí. No ale moje výkony. Bože, moje výkony sú hrozné tejto hre. Ja viem hrať len 99 na deň do Forest, ale opäť no poviem, sústrednem sa na tento zápas. A nedostaneme odkopni to, odkopni hore Cápek. Nie, vybrana. Pane Bože, to čo som predviedol? Pane Bože. Čakáme na loptu. Poď. Nie.
Nemôžu dať druhý gól, ale áno. Nie. Jaký blok? Vybránim, poď ešte. Áno. Výborne, poď. Nie, pani. To je také. No poď. Akože mohol by si dať ten shift look. By som mu to aj hodil. To si robíš prdel. Pane Bože, moje výkony sú strašné. Nemyslím si, že tvoje výkony sú strašné. Nehráš až tak zle. To tvoji spoluhráči hrajú zle. No tak, čo už. Poď. Ojojoj, to jakú šancu nedal. To bolo. Musí asi neuvedomil, že teraz dal tyčku na jeho vlastnú bránu. Asi nie. Jaká Ježiš, to som sral skoro vlastný gól. Aha, Tak si uvedomil. Tak nič. No nic. aha. Tak nič. No nic. Tak to isté. OK, takže myslím si, že sa vám video páčilo. A dajte odber a čau. No, aj keď sa vám moje video páčilo, tak tiež dajte odber a dajte aj odber Paťoksovi, aby bol šťastný. No tak, čus!